Talmajner je lokálna trnavská vec, ktorú keď chcete zažiť Talmajner, musíte prísť do Trnavy a nikde inde sa to nedá na svete. Raňajky sú u nás, povedal by som, najsilnejšie. Myslím, že môžem povedať, že do Trnavy vlastne ten koncept tých raňajok v meste sme nejak priniesli. Asi myslím, že sme naozaj boli prví. Dnes je to tak, že v niektoré dni sa stoja také malé rady dokonca vonku.